Vítajte pri mojom ďalšom videu. Dnes sa budeme baviť o funkciách. Je to dôležitá časť Pythonu. Aktuálne som pozeral koncepciu mojich videí a už nám nechýba veľa, aby sme mohli začať niečo tvoriť. Takže poďme na funkcie. Poďme si ešte niečo skrátke povedať o funkciách. Funkciami môžeme rozdeliť svoj kód na menšie časti, ktoré sa budú spúšťať, keď ich zavoláme. Funkcie uľahčujú prácu tým, že je možné ich použiť ľubovoľný počet krát. Program tvorený funkciami je oveľa prehľadnejší a je nemožné vytvoriť väčšie projekty bez funkcií. Pri vytváraní funkcie musí byť vždy prvým slovom def, nasledované názvom funkcie a zátvorkami, po ktorých nasleduje dvojbodka. Názov funkcie sa riadi pravidlami ako premenné. Pri definovaní funkcií môžeme použiť argument, ktoré budú pridané funkcii počas jej spustenia. Funkcie sú spustené len v momente, keď sú zavolané. Poďme si teda naprogramovať našu prvú funkciu. Takže hovorili sme si, že funkciu začíname def, potom ide nejaký názov, v našom prípade to môže byť názov. Toto je naša nová funkcia. Keď zapíšeme definíciu funkcie, zatiaľ sa z bloku, hovoríme tomu tiež z tela funkcie, nič nevykoná. Táto definícia sa zapamätá a jej referencia sa priradí k zadanému menu. Čiže tu keď si dám napríklad, že print Marian Gálik a spustím to, nič sa nevykoná. Keď dám ale vypísať funkciu, čiže dám názov funkcie názov a vypísať, tak sa mi zobrazí Marian Gálik. Všimnite si, že sa vykonali iba príkazy z tela funkcie a potom Python ďalej čaká na ďalšie príkazy. Takže keď by sme dali teraz, že dáme, že print a dáme, že ahoj, potom zavoláme funkciu názov, potom dáme ďalší print, napríklad si dáme, že programujeme v Pythone a potom znova zavoláme funkciu, takže keď to spustím, tak máme print ahoj, obsah funkcie, potom máme programujeme v Pythone, čo sme dali v treťom riadku vyprintovať a znova sme zavolali funkciu. Poďme si rozobrať, čo sa vlastne na pozadí deje. Máme zapamätanú funkciu v premennej názov. Cez funkciu print sa nám vytlačí slovo ahoj. Zavoláme funkciu názov, cez funkciu print sa nám vytlačí programujeme v Pythone a znova zavoláme funkciu, ktorú sme si nazvali názov. Pre funkciu sú veľmi dôležité okrúhle zátvorky. Bez nich to už nie je volanie, ale len zisťovanie hodnoty, ktorá je priradená pre toto meno. Čiže keď dáme, že daj mi len názov a dám to spustiť, tak mi tu dá, že je tu nejaká funkcia, ktorá má meno názov. Poďme si niečo povedať o parametrách funkcií. Parametrom funkcií je dočasná premena, ktorá vzniká pri volaní funkcií a prostredníctvom ktorej môžeme do funkcií poslať nejakú hodnotu. Parametre funkcií definujeme počas definovania funkcie v hlavičke funkcií. Ak je ich viac, oddelujeme ich čiarkami. Čiže keď dáme napríklad, že def a dáme výpis Python
A tu dáme argument, čo ja viem, že počet. OK. A dáme print. A tu dáme, že Python. A dáme krát a dáme počet. Máme funkciu. Všetko nám beží. Takže v prvom riadku definície alebo hlavičke funkcie pribudla jedna premena počet. Je to parameter. Táto premena vznikne automaticky pri volaní funkcií, preto musíme pri volaní oznámiť hodnotu parametra. Čiže už teraz, keď sme tam pridali parameter počet a ideme volať funkciu, napríklad výpis Python, tak musíme dať nejaký parameter tej funkcii, napríklad 5. Čiže mi 5 krát vytlačila Python. Poďme sa pobaviť ešte o mennom priestore. Aby sme lepšie pochopili, ako naozaj funguje lokálna premenná, musíme vedieť, čo je to menný priestor. Môžete sa stretnúť ešte aj s názvom namespace. Všetky identifikátory v Pythone sú jedným z troch typov. Štandardné, ako napríklad int, print a podobne. Nazýva sa to bylist. Potom sú globálne. Definujeme ich na najvyššej úrovni mimo funkcií, napríklad ako sme mali výpis Python. Nazýva sa to aj main. A potom sú lokálne. Vznikajú počas behu funkcie a následne zanikajú. Keď na mieste použijeme identifikátor, Python ho najprv hľadá v menných priestoroch. Čiže keď použijeme nejaký názov, tak najprv hľadá v lokálnej tabuľke mien. Ak tam tento identifikátor nenájde, hľadá ho v globálnej tabuľke mien. Ak tam tento identifikátor tiež nenájde, hľadá ho v štandardnej tabuľke mien. Ak nenájde v žiadnej z týchto tabuliek, hlási chybu. Funkcie s návratovou hodnotou. Väčšina štandardných funkcií v Pythone na základe parametrov vracia hodnotu. Funkcie, ktoré sme si ukázali, návratovú hodnotu nemali. Aby funkcia mohla vrátiť nejakú hodnotu ako výsledok volania funkcie, musí sa v jej tele objaviť príkaz return. Čiže si poďme vyskúšať nejakú funkciu s návratovou hodnotou. Takže dáme def, môžeme si ju nazvať name a tu dáme nejaký parameter. OK, takže tu si dáme nejaký print bude a tu dáme, že return a týmto pádom táto funkcia má návratovú hodnotu nejakú. Príkazom return sa ukončí výpočet funkcie, zruší sa jej priestor a uvedená hodnota je výsledok funkcie. Čiže aby sme si to vyskúšali úplne v príklade, o čom hovorím, tak si zalovme trošku do histórie a poďme si spraviť funkciu, ktorá nám z počtu euro spraví hodnoty bývalých slovenských korunách. Čiže máme def, nazveme si ju teda euro, skk, tu dáme, že euro. Dobre, tak teraz si dáme skk, tu dáme zaokrúhli a tu si dáme, že euro krát a konverzný kurz bol, tuším, 30,1260, ak si dobre pamätám. A dáme return skk. Dobre, takže táto funkcia nám beží a ešte si k nej dáme možnosť pridania, takže to bude integer, input, to nám je už jasné z predošlých videí, tu dáme zadaj hodnotu, tak, a teraz ideme print, fstring,
a dáme máš menu, tuto bude vstup, čo predstavuje, tu dáme euro SKK a tu dáme mena a tu dáme slovenských korún. Dobre, takže to poďme spustiť. Zadajme hodnotu. Napríklad 2550. Máš 2550, čo predstavuje 76 821 slovenských korún. OK, poďme si spraviť funkciu, kde výsledkom je číslo. Takže ideme. Funkcia začína def. Môžeme si dať dĺžka. Tu dáme nejaký reťazec. A ideme. Počet. Na začiatku musí byť 0. A ideme for cyklus. Znak. In. Reťazec. OK. Počet plus rovná sa 1. A dáme return počet. Takže máme funkciu def, tá funkcia má názov dĺžka a tu má argument reťazec. Reťazec začína na bode 0 a teraz tu máme for cyklus. Zober jeden znak z reťazca a pripočítaj ho k počtu, čiže tu je ako počet je aktuálne 0 a pripočítaj mu 1 a vráť počet prvkov. Čiže keď si dáme, toto si spustíme a dáme si tu, že dĺžka, zavoláme funkciu dĺžka a tu dáme do argumentu, dáme nejaký reťazec. Napríklad takto. A spustíme to, tak nám vyhodí, že máme tam 12 znakov. Výsledkom je logická hodnota, výsledkom funkcií. Takže funkcie môžu vracať aj hodnoty iných typov. Napríklad si poďme vyskúšať, napíšeme funkciu def, napríklad je to párne číslo, takže budeme chcieť, aby nám dávalo pravdivostnú hodnotu, či je to párne číslo a tomu dáme tak, že mu dáme n modulus 2. Tak. Čiže toto je jednoduchá funkcia, keď chceme zistiť, že či to dané číslo je párne. Takže keď dáme párne a tu dáme do zatvorky argument, dáme 10. Je to pravda. Dáme 7. 7 nie je párne. OK, takže môžeme ísť ďalej. Napíšeme si funkciu, ktorá vráti string v závislosti od hodnoty parametra. Čiže výsledkom funkcie bude reťazec. Takže si to môžeme vyskúšať na farbách. To bude asi najľahšie. Takže píšeme funkciu def, nazveme ju, že farba. Tu dáme parameter. A ideme podmienka if, ak parameter sa rovná 0, tak mi vráť napríklad to bude blue. Ideme elif, ak parameter sa rovná 1, return, tak mi daj, že to bude red a dáme koniec. Ak to je else, tak mi vráť, že to je určite yellow. OK, takže funkciu máme napísanú a teraz ideme, dáme si, že zavoláme funkciu a dáme parameter 0. Keď to spustíme,
je to blue. Keď tu dáme 2 a to spustíme, je to yellow. Keď tu dáme 1 a to spustíme, tak je tu red. OK, tak poďme na niečo zložitejšie a spravíme si kalkulačku. Dobre, tak tu si dáme, že toto je kalkulačka. Tak. Prvé, čo si vyprintujeme v termináli, bude string. To, čo máme, takže je to kalkulačka. Teraz si dáme, že ak je print kalkulačka, tak dáme pokracovať, je pravdivostná hodnota. Dobre, môžeme ísť ďalej. Tu si dáme slučku while, pokračovať. Dáme si číslo 1. Bude to integer, bude to vstupná návratová hodnota. Zadaj číslo. Máme takto. Tu bude číslo 2. Integer, input. Zadaj číslo 2. Dobre. Teraz si dáme print včítanie, print 2 odčítanie, odčítanie, print 3 násobenie a dáme si ešte aj delenie. Dobre. Tu si nazveme operácia. Bude to integer, bude to input návratová hodnota a dáme tam zadajte číslo operácie. Tak, čiže si bude užívateľ voliť z tých prvých 4 printov a teraz dáme ak operácia sa rovná 1, tak mi vytlač, tu si dáme f-string a ideme súčet čísel je, tu musí byť čiarka a ideme je číslo 1 plus číslo 2. A ideme elif. Ak operácia sa rovná 2, tak print. Je dobre si to všetko písať, lepšie sa tak naučíte syntax. Rozdiel je číslo 1 minus číslo 2. Ešte si dáme elif a dáme si operácia, poradí je 3. Ak to bude 3, print
f-string a dáme súčin je číslo 1 krát číslo 2. Elif, ak operácia rovná sa 4, tak print a ideme f-string, výsledok delenia je číslo 1 deleno číslo 2 a dáme else, čiže musíme to nejak ukončiť a dáme tu neplatná voľba. Toto sa zobrazí, ak užívateľ nezadá ani jedno. Takže môžeme ísť na to, zadaj číslo 100, druhé číslo 500 a dáme, že sa to má ščítať. Tak súčin je 600 a ten cyklus sa opakuje stále dookola, dokiaľ nedáme escape. Dobre, keďže sme ale v tomto videu brali funkcie, poďme si to spraviť cez funkcie. Takže najprv dáme funkcia na získanie čísla od užívateľa. Dobre. Poďme si to naprogramovať, takže funkcia začína d, takže tu budeme def, tu budeme mať nejaké číslo a dáme dva parametre. Zadané a chybné. Takto. Tu musí byť ale čiarka, samozrejme. Tak, a ideme. Chybné rovná sa true. Ideme slučku while. Takto. Ideme slučku while. Chybné. Tak a ideme číslo rovná sa float input zadané, čiže to je prvý parameter, chybné false. Dobre, tu false, tu si dáme except value error, tu musí byť dvojbodka, dáme si print chybné, tak a ešte tu else return číslo, nech nám vráti číslo. Takže toto, keď si spustíme, tak vidíme, že nám to beží. Teraz si spravíme funkciu na vstup a tam budeme čakať buď áno, alebo yes, alebo hodnotu no. Dobre, takže poďme si toto naprogramovať. Takže ideme funkcia def, príklad. Musia byť zátvorky, inak by to nebolo. Takže ideme chybné, rovná sa true, ako sme mali aj tam. A ideme while chybné
a dáme, že odpoveď input takto prajete si pokračovať, áno alebo nie. Dobre, a ideme. Ak odpoveď rovná sa yes, alebo odpoveď rovná sa veľké yes, tak tu dáme, že return true a dáme elif, ak odpoveď rovná sa malé nie, or odpoveď rovná sa veľké nie, tak dáme return false a dáme ešte else, ukončí. Tak, toto keď si spustíme, nám tiež beží. Dobre, poďme ďalej. Ideme naprogramovať voľbu. Dobre, takže teraz si naprogramujeme voľbu, čo si bude voliť. Je to podobné, ako sme to už mali, ako sme to doteraz programovali. Takže môžeme ísť na to. Takže def, vstup, tu dáme dva argumenty, čiže číslo 1, číslo 2. Čiže keď sme dali dva argumenty, vždy budú musieť byť 2, lebo nám to vyhodí chybu. Takže jednotka sme mali čítanie, print, dvojku sme mali odčítanie, print, trojku, násobenie a ideme na print. Štvorka bolo delenie. Dobre. A ideme. Operácia rovná sa číslo. Tu nám zadaj voľbu. To je prvý argument. A dáme druhý argument. Chybné číslo. Alebo zadanie. Dobre, a ideme. Ak operácia rovná sa 1, tak dáme print fstring súčet je číslo 1 plus číslo 2 a ideme. Elif, ak operácia rovná sa 2, ja pre šetrenie času tu dám číslo 1 minus číslo 2 a tu dáme elif operácia rovná sa 3, tak tu dáme číslo 1
krát číslo 2. Tu dáme rozdiel. Tu dáme súčin. Dobre, ešte dáme elif. Operácia rovná sa 4. Tu dáme elif, tak dáme výsledok delenia je číslo deleno 2. Dobre. No a ešte by sme to mohli trošku vyšperkovať a dali by sme, že výsledok delenia nesmie byť 0. Alebo nemôžeme deliť nulou. Tak dáme. Tento riadok si zmažeme a dáme výsledok. Dáme napríklad m. Ak je 0, tak výsledok m číslo 1, číslo 2, print a dáme výsledok delení delené výsledok, dáme takto, po delení je čiarka výsledok m a tu dáme except zero division error print f-string delenie nulou. Dobre. A ešte tu musíme dať to else, čo sme tu mali. Print neplatná voľba. Tak, toto si spustíme a môžeme prejsť ešte na hlavný cyklus. Takže toto nám to celé bude riadiť, čiže ideme pospájať a odvolávať sa na tie funkcie. Takže nájdeme funkcia def, môžeme si ju nazvať main, môžeme si dať tu, že tento print, ako sme to aj tam mali, kalkulačka a ideme pokračovať. Rovná sa true a ideme while pokračovať. Tu si dáme číslo 1 rovná sa číslo. Tu nech nám vyskočí zadaj číslo. To je prvý argument. Druhý argument dáme, že chybné číslo. Takže zatiaľ by nám to nemalo spadnúť, lebo máme dva argumenty. Tu si dáme číslo 2 rovná sa číslo a zase ideme. Musia byť dva argumenty, tak dáme zadaj číslo.
lebo ide druhý argument chybné číslo. OK. A ideme. Vstup. Tu si dáme číslo 1 a číslo 2. A dáme if príklad a tu dáme pass a tu dáme else, pokračovať rovná sa false a tu dáme input tlač klávesu a tu sa vrátime na main. Takže tento príkaz by nám mal fungovať a nefunguje, lebo tu máme N. Spustíme to znova. Dobre, kalkulačka, zadajte číslo 100, 600, zadajte voľbu 1, je to 700. Takže nám to pekne funguje a stále to beží, aby sme mohli pokračovať. Čiže prajete si pokračovať. Nie. Tlač klávesu. A je to celé. Takže toto je všetko ohľadne funkcií.